TFA Trnavarín má za sebou pomerne turbulentnú sezónu. Na jeseň sa tým potácal v zostupových vodách, aby to nakoniec na jar vyťahol a skončil na konečnom 8. mieste 6. ligy. Tak rozdielne dve tváre, jeseň a jar určite. A tá jeseň nás usadila na predposlednom mieste 13 bodov. Teraz máme 33, takže tých 20 bodov na jar ukazuje presne ten rozdiel, tá kvality, čo sme máme v tých výsledkoch, ale aj ten herný prejav je významne lepší a tie reakcie od tých superov, od rohovcov, od iných fanúšikov hovoria o tom, že je to lepšie, kvalitnejšie a chceme na to stávať. Pre nás to bolo presne o tom, že chceli sme ísť čo najrychlejšie hore z toho spodku, aby sme boli v kľude, zahrali si ten svoj futbal a budovali vlastne taký začiatok aj pre ďalšiu sezónu, takže už bola to posledná pre nás taká príprava. Mužstvo na jar prevzal tréner Jozef Šmíd, to sa pod ním schopilo a nového trénera si pochvaľovali aj samotní hráči. Ten bude vo Varíne pokračovať aj v sezóne nadchádzajúcej. Určite, určite áno. Ja som to už hovoril po druhom kole, keď sme tu hrali s Bitarou doma, že tá príprava ukázala presne úplne inú tvár, čo sa týka toho tréningového procesu, aj do tých zápasov tá myšlienka padla a chcem pochváliť nielen tú prácu Juža Šmída, ale takisto chalanov chcem pochváliť veľmi dobre, pretože sú mladé mužstvo, keď nerátam sám seba, tak reagovali veľmi dobre, osvojili si tie systémy, tie veci, ktoré od nich vyžadoval ten tréner a to je tá kombinácia, ktorá nám vyhovuje, čo pasuje. To som rád. Prišiel som do Varína s tým, že chcú zachrániť súťaž. Keď som prichádzal do Varína, mali 10 bodov. A dovtedy dali len 12 gólov a na tomto sme museli pracovať. A hovorím, začali sme 18. januára, takže sezóna bola dlhá, kvalitná príprava bola ozaj. Musím pochváliť, všetkých chalanov chodili v hojnom počte, 16-18 chalanov chodili a oni keď pravidelne chodia a sú mladí a učia sa, tak na nich to je strašne vidno. Pozitíva tak v klube hľadajú najmä v jarnej časti. Navyše na domácom ihrisku boli hráči jedného z najstarších klubov na Slovensku mimoriadne silní. Až na posledný zápas, dnes 1-0 z toho Bičov, sme všetky pasy doma neprehrali, takže toto by som povedal, že je môj dom, môj hrad. Sme sa smiali, že keď si Frančíka, ktorý už nežijú teraz, tak vo Varíne hovorievali, že vo Varíne ani Real Madrid nevyhráva. Lebo my tu máme takéto naše veľké letisko, superi sa ťažko na to adaptujú, my sme na to zvyknutí a hráme tú hru presne na tom veľkom, takže myslím, že asi toto. No, najviac ma potešilo hlavne, že sme začali získavať body z ťažkých zápasov. Kľúčové zápasy sme vyhrali, a doma sme pustili body akurát s Višňovým remíza, s Bičou teraz sme prehrali, ale ináč, hovorím, vonku sme vyhrali kľúčové zápasy a dávame goly, to je dôležité.